žila v pozemskom raji. Až kým do ňoho neprišiel on. Ty si muž? Nevyzerám tak. Aké máš poslanie? Zastaviť vojnu. Veľkú vojnu. Teraz ich svetu hrozí zánik. Sme predurčené na to, aby sme to zastavili. Princezná Amazoniek sa vydáva do sveta ľudí. Kto je tá žena? To je moja sekretárka. Je to veľmi dobrá sekretárka. A jedine ona sa dokáže postaviť najtemnejšiemu zlu. Ľudia zomierajú. Môžem im pomôcť. Tadiaľ neprejdeš. Nemožné. Ja to tak nenechám. Spoznajte najmocnejšiu superhrdinku. Čo si sač? To zistíš. V exkluzívnej premiére veľkofilmu Pustošenie tohto sveta sa končí. Wonder Woman. V piatok 10. apríla na Markíze.